Dobrý deň, v tomto videu vám ukážem najlepšie novinky a akcie katalógu číslo 9. Poďme sa spolu na to pozrieť. Na úvod katalógu 9 nájdeme novú dámsku toaletnú vôňu Imagination. Namaľujte si svoj život farbami a šťastím s touto jemnou vôňou, v ktorej nájdete tóny hrušky Williams a fialkových kvetov. V strede vône nájdeme kvety hrušky, lekna a ruží a základ vône tvorí svetlé drevo a pyžmo. Na strane 2-3 je nová vôňa pre panov Ascendant Aqua. Táto kvetinová akvatická vôňa vás osloví sviežimi tónmi grapefruitu, sivej ambry a vonnej živice. Vôňa je určená pre energických mužov. Na strane 4-5 je ponuka zubnej pasty len za €29 s kúpou ktoréhokoľvek výrobku z katalógu. Na strane 6-7 využite skvelú akciu, zakúpte si liftingové sérum alebo nočný krém Ecolagen a k výrobku získate očný krém zadarmo. Na strane 8-9 si zakúpte ktorýkoľvek výrobok Time Reversing a automaticky získate špirálu Jordany Gold Supreme. Na strane 10-11 získate ako darček zrkadielko s kúpou ktoréhokoľvek rúžu alebo laku na nechty. Na strane 12-13 získate zadarmo taštičku Jordany Gold s kúpou minerálneho make-upu alebo podkladovej bázy. Na strane 14-15 získate sprejový deodorant alebo telový krém s kúpou parfému. Pre pánov je niečo na strane 16-17, kde môžete získať sprejový deodorant alebo guličku s kúpou toaletnej vody. A na strane 18-19 nájdeme letnú kolekciu Valerie Chic. Je to sada nekozmetických výrobkov, v ktorej nájdeme plážový kaftan, plážovú tašku a farebný náramok. Na strane 20-21 nájdeme luxusné športové hodinky Sporty Chic so silikónovým remienkom, preskleným ciferníkom a strojčekom Quartz. Na strane 22-23 nás v kolekcii nekozmetických výrobkov čaká ešte sada bižutérie Lapis v kobaltovej modrej so zlatistými detailami. Na strane 26-27 nájdeme sadu Time Reversing v cene 23,99 a neprehliadnite ani výrobky kolekcie Diamond Cellular, ktorá obsahuje pravý diamantový prášok. Pre všetky vekové skupiny je určená kolekcia Optimals na normálnu a zmiešanú pleť na strane 30-31 a proti pigmentovým škvrnám účinne bojujte s novinkou pleťovým mliekom na pigmentové škvrny. Kolekciu Essentials si môžete zakúpiť v praktickej sade troch výrobkov v akciovej cene 6,99. Kolekcia Love Nature je rozšírená o nové kvalitné výrobky s výťažkom z hrozna na strane 34-35. V ponuke nájdete pleťový krém, čistiaci peeling a očný krém a rada je určená pre namáhanú pleť a všetky vekové skupiny. Pre citlivú pleť je určená ďalšia rada na strane 36-37 a to kolekcia Love Nature s harmančekom, kde nájdeme čistiacu emulziu, tonizačnú vodu a pleťový krém. Sadu výrobkov Pure Skin nájdeme na strane 38-39. Výrobky sú určené pre mladú a knôsnu pleť od 15 rokov. Výrobky na celulitidu sa nachádzajú na strane 40-41. V akciovej cene je po dlhšom čase vysokoučinné intenzívne nočné sérum. Wellness začína od strany 42-43 rýchlou polievkou a sladkou dobrotou, na strane 44-45 sú to čaje a koktejly a na strane 46-47 sú to wellness vitamíny pre krásne vlasy a nechty a praktický balíček zdravia na každý deň. Vône začínajú od strany 50-51 vôňami Amber Elixir a Amber Elixir Night. Vyberte si tú správnu vôňu pre seba na strane 52-53 alebo buďte silná žena s vôňou Power Woman na strane 54-55. Kvetinové vône ešte nájdeme na strane 60-61, kde je aj novinka minulej kampane Vôňa Harmony, alebo na strane 62-63 neprehľadnite sadu Fairy City Lights len za 8,99 a radostnú sviežu kvetinovú vôňu Spring Tenderness. Pánske vône začínajú od strany 64-65 aromatickou sviežou drevitou vôňou S8 a ďalšie pánske vône sú na strane 66-67 v akciových cenách. Neprehliadnite ani ponuku v strede katalógu na obľúbenú špirálu Fetlash len za 2,49. Pánske vône ešte pokračujú na strane 70-71 vôňou Architekt a Eclat Home a sviežimi vôňami na strane 74-75. Telovú kozmetiku spolu s novinkami Kigov nájdeme na strane 76-77. Od strany 78-79 začína dekoratívna kozmetika a to hneď skvelou ponukou. Zakúpte si guľvočkový púder a automaticky získate vysúvateľný štetec úplne zadarmo. Hneď na nasledujúcej strane 80-81 je novinka z rady Jordany Gold a to tekutý rúž na pery v 5 odtieňoch. Rúž vám zabezpečí sitú žiarivú farbu a zároveň super lesklý vzhľad pier. Ďalšie skvelé výrobky z kolekcie Jordany Gold nájdeme na strane 82-83.
Na strane 86-87 je novinka minulého katalógu lak na nechty D1 Longwear, vynikajúci dlhotrvácný lak v 15 odtieňoch. Všetko pre nádherné pery nájdete na strane 92-93 a všetko pre krásne obočí nájdete na strane 94-95. Letnú kolekciu Verimy nájdete na strane 98-99, kde sú slnečné okuliare, veľká taška a pedikúrová sada. Z kolekcie Verimy máme ešte prehľad najobľúbenejších produktov na strane 100-101. Telová starostlivosť začína na stranách 104-105 sadov Wonderful a výrobkami Milk & Honey na suchú pleť. Všetko pre starostlivosť o nohy nájdeme na stranách 110-111 a všetko potrebné pre voňavé telo nájdete na stranách 114-115 v kolekcii Discover. Opaľovacie prípravky sú prehľadne zobrazené na stranách 120-121. Na stranách 122-123 sú v ponuke nové sprchové gély v 400 ml balení v akciových cenách. Starať sa treba aj o vlasy a na strane 124-125 sú nové XXL balenia šampónov na farbené vlasy a na poškodené vlasy. Záver katalógu patrí výrobkom za super ceny, na strane 126-127 sú to guľvočkové antiperspiranty, na strane 128-129 ďalšie výrobky Milk & Honey, kde si môžete zakúpiť sadu šampónu a kondicionéru alebo sadu sprchového gélu a tekutého mydla. Na strane 130-131 nájdeme sadu Nature Secrets na vlasy s jablkom a telovú sadu s levandulou. Na strane 132-133 nájdeme voňavé novinky, sprchový gel, mydlo a krém na ruky s vôňou vanilky a granátového jablka. Pri výrobkoch nájdeme aj parfumovanú stranu. A na poslednej dvojstrane 134-135 je denný krém Ecolagen. Zakúpte si výrobky z katalógu v hodnote 20 € a môžete si dokúpiť tento vynikajúci krém len za 7,90 €. Obálka katalógu patrí hojivému zázraku. Určite si všimnite túto ponuku, hojivý zázrak je v najlepšej možnej cene €99. Nezabudnite ani na letný vernostný program, zakúpte si výrobky z katalógu v hodnote 20 € a môžete si dokúpiť silikónovú formu na pečenie bábovky s logom Oriflame len za 9,90 €. Ďakujem za vašu pozornosť. Ak sa vám video páčilo, dajte mu like, zdieľajte ho a komentujte. A čo dodať na záver? Buďte krásna z Oriflame.